Takže veľmi krátke video k tempomatu adaptívnemu od Tesly Y. Porovnávačka by mohla byť s Kodiaqom. Nemám veľa skúseností s týmito tempomatmi, ale jazdil som napríklad a jazdím veľmi často s Kodiaqom. Ten Kodiaq je super, jednoducho dobrzdí si, vie čo chcem robiť, viem si nejak odhadnúť, že keď to auto budem predbiehať, tak si nebude brzdiť, viem jak sa správa. Pri Tesle Y je to, že zabrzdí si len tak z ničoho nič, čo je, že veľmi to prekvapí a ako zaskočí, lebo akože nič nie je na ceste, ani nič, keď chce predbiehať, nedokáže si udržať rýchlosť, začne si pribrzďovať, tak keď predbieha pri pribrzďovaní a pribrzduje pri predbiehaní, to je, že úplne strašné a ako, úplne zle. Akože, dobre na to, ako aby som si držal tu na tempomate nejakú rýchlosť a obával sa toho, že mi to tu zabrzdí kvôli, ja neviem, hoci čomu. Úplne, že psycho. To nie je dobré. Radšej to nepoužívam. Čo je dosť blbé, lebo toto auto je 2024. A nie, že nejaký model 1 alebo tak. Je to zle.